Na srdiečka čaká po návrate z Kasámor ohnisko, aké tu ešte nebolo. Moc sa teším na Jen. Co když sa vráti s niekým iným? Tak to sa nestane. Kto ostane vo vile a kto pôjde domov? Pánové, prosím, postavte sa. A čo to spraví so vzťahmi na ostrove lásky? To, že som videl to video, mi nahlodalo dôveru v teba. Sledujte Love Island. Premiérovú epizódu už dnes večer na Vojo.